time where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere. Takže vítam vás na stánku Starbytes. Chcel by som vám predstaviť celý stánok, ktorý sa nachádza na Fishing Show na výstavisku Expo Center Trenčín. Nech sa páči, pôjdeme sa pozrieť najprv na bivaky. Takže sme v sekcii bivaky. Máme tu pre vás postavené bivak QG Lux. Je tu vysoká výška 190 cm, vojdu tu dva lehátka, stolička. Vedľa je postavený druhý bivak. Je to veľmi zaujímavý bivak AT2 Continental. Jeho výška je 165 cm, vojdu tu dve postele, máte tu aj takúto predsieň. Takže v kľude na takúto týždňovú rybačku bezproblémový bivak. Podlaha, zadné vetriacie okná, vpredu vetriacie okná. Veľmi vysoký priestranný bivak, vojde vám tu dva lehátka bez problémov. Takže na týždňovú rybáčku veľmi veľmi odporúčam. Takže máme tu na výstave aj prúty, veľmi zaujímavé prúty M4 v krátkej verzii 10 FT, vlastne 3-metrové, 3-librové. Prúty sú tu vlastne klasické s korkom, ďalej je tu aj vyššia rada M5, ktorá je tu takisto 12 FT verzií, to je vlastne 360, 3-librové, takže teoreticky je si z čoho vyberať rôzne libráže, 3,5, 3-librová, korok, bez korku, takže je si z čoho vybrať. Takže ďalej na stánku Starbytes nájdete taškovinu v kamo verzii a klasickú zelenú, komu sa jak čo páči, niekto kamo, niekto klasické. Tašky sú tu rôznej veľkosti, malé, veľké, jedálenská malá taštička, tašky na dipy, dáte si flaštičky, môžete ísť k vode, stačí vám táto taštička, takisto je to v klasickej verzii, kamo verzii, ďalej taštička na busbary, na rásošky, takže kvalitné veci tu máte, stačí si len vybrať. Takže ďalej na stánku sa nachádza novinka, sú to vlastne pelety Feeds. Tieto pelety sa vyrábajú vo veľkostiach 15, 20 a 25 mm. Dodávajú sa v 4,5 kg kýbliku a dnuka je taká praktická tmavá lopatka Starbytes, ktorá každého poteší. Ďalej máme pre vás pripravené katalógy. Sú to vlastne také malé brožúrky, kde v brožúrkach máte vlastne každú guličku rozpísanú, jej zloženie, obdobie, kedy sa z ňou dá chytať, vnadenie, selektivita. Je tu komplet koncept, rada, probiotik, feeds, globál, rôzne popky, všetko tu máte, čo potrebujete vedieť. A je to pekne napísané v češtine, takže dá sa z toho aj pekne vyčítať komplet. Túto brožúrku si môžete zobrať zadarmo na našom stánku. Takže na stánku sa nachádza aj rada Grab and Go. Vlastne sa dodáva v 2,5 kilových baleniach, rôzne príchute, alebo aj na takéto veľké 10-kilové balenia, ktoré môžete využiť na krmnú kampaň, keď idete niekde na veľkú vodu, keď si chcete miesto pekne rozkrmiť. Presne je toto určené. Na veľké vody 10-kilovky v rôznych príchuťach ako kukurica, korenie spice, rybacie veci a takéto rôzne ovocie, sú tam tutti frutti, takže je si z čoho vybrať. Ďalej na stánku sa nachádza bižutéria, kde ponúkame rôzne nadvescové šnúrky, zarážky, háčiky, ihly, klieštiky, šnúry, olovenky.
Ďalej tu máme rôzne klipy plastové, plávajúce peny na zigrig, sety, vlastne kde máte komplet klipy na zostavenie koncovej montáži. Tento rok máme aj takýto zaujímavý mix na zigrig, rôzne veľkosti, farby, tiež zaujímavé. Takže toto je asi tak z bižutérie. Bižutéria je obšírna, 3 farby, hnedá, zelená a taká piesková. Takže na stánku sa nachádza aj najvyššia rada naša Koncept, ktorá tu je Spicy Salmon, RS1 je moja najobľúbenejšia gulička, Demon, Signál, Legenda SK30, GLM-ko, IF-ko, NFS a novinka Garlic Fish, takže cesnak, ryba. V tejto rade sa nachádza Dropper, je to vlastne takáto malá aróma. Máme tu ďalej Dip, plavačky, fluo plavačky a poptopsy vlastne neutrálne boilisy. Toto všetko nájdete vlastne v rade Koncept. Ďalej tu máme radu Probiotik. V probiotiku máme pre tento rok prichystanú novinku Scopex Krill. V tejto rade nájdete takisto Dropper, je to vlastne taká aróma, plavačky väčšie, menšie a takýto väčší dip. Legenda Probiotik Red One, zaujímavá gulička mango, kokos do zimnej vody, ktorý veľmi si chvália chalani, ananás a môj obľúbený Monster Crab. Ďalej na stánku sa nachádzajú takéto litrové zálievky, s ktorými môžete zalievať pelety, particle, boilies alebo hocičo. Rôzne príchute v litrovom balení ako pečeň, jahoda, ananás, korene Indian Spice, japonský koríš a piniové maslo. Takisto máme tu vystavené 2 poháre. To sú poháre, ktoré vyhrali chalani minulého roku. Je to IBCC, vlastne najväčšia súťaž v Maďarsku, ktorá sa koná na Balatóne a takisto chalani vyhrali Zemplínskeho kapra prvé miesto. Takže toto bolo všetko, čo sa nachádza na stánku Fishing Show Starbites v Trenčíne a sme tu pre vás.